Kokoti, Toto sú rímy, ja začnem s nimi, toto sú naše týmy. Zase mi ušiel tiket, už sa vážne cítim ako nejaký keket, rozjebaný laket. Poďme si radšej zahrať ruletu, lebo salkovať musíš, nie tomu úniku. Montreal 5-1, jeblo má 2 razy, to je vážna bieda. Hrajú masný lofas, pukanec ide domov na bicykli. Daj si radšej pás a všetky ukáž, aký je tvoj sváž. Všetko sa pekné rímuje, keď si niekto hlavu vydymuje. Zase si ten koko niečo kompenzuje. Čo sa stane, keď stanovi vstane a píše tam Bibliu a že aký typek za 3 dny stane, jebe tam šalviu a potom sa mu praši v hlave. Destatko slimakov kúpal, jeboli do vody a tupo na nich kúkal. Potom mi hovorí, choď pre nich natrhať listy púpavové, čo ti jebe, ja dávam hity štúdiové. Moja pravdepodobnosť sa vyplnila, že opilci spali v pivnici. Jeblova. Aby sa to rimovalo, džiaha, idem na to, stáhnem si to všetko z netu, pustím si lolko betu, aspoň Maroš, čo sa 2 hodiny učí, hlavne, že má 5 a mater ho mučí. Realizmus plus pojebaný glosator, urobte si na Slovinu svoj názor, držte už pišu, drža suseda, džia, pome, sakarte mu treslo a významové. Trava je zelená, okrnica je trocha bledá, už viem, že to není veda, keď jen kúsok chleba. Čakať, pojdem za chvíľku. Dúfam, že smiem sadiť zrnka kapustové, už iba bdiem, tlačím vysvečka maturové. A keď Milovi jebnem v hlave, zebere slibakov kúpat. Môj tatko není tatko, lebo ma nenaučil cibulu šúpat. Tak sa nedá chápať. To preto Lítadlo učí s kunkou. Nahráv, počkaj. Píče, duša na slúchatka. Ja mám rád peniaze. Do kamery, podívej sa. Podívej sa do kamery. Ešte v kuse mám volať čo hovoriť? Dobre, tu máš malinovku. Jaj. Hovorím hlasnejší. Piče, zimnicu mám už ale 3 dny a nejde mi zmiznúť. Zabijem sa.